Toto je posledná lekcia. Pozrime sa, koľko kórejčiny dokážeš teraz prečítať. Naučil si sa spoluhlásky, tvary tvojich úst. A samohlásky, jednoduché čiary. Teraz rýchly test. Prečítaj každé slovo nahlas predtým, než ho poviem. Pripravený? Môžeš to prečítať. 우유, Áno, znamená to mlieko. Prečítal si to sám. Môžeš to prečítať. 나무, Áno, znamená to strom. Prečítal si to sám. Môžeš to prečítať. 가방, Áno, znamená to taška. Prečítal si to sám. Podarilo sa ti to. Pred pár lekciami to boli len tvary. Teraz čítaš kórejčinu. Pokračuj. Cvič zadarmo na korean.viasom.com a získaj svoj certifikát. Odkaz je nižšie.